Ahojte, ja som Vicky a vítam vás pri sledovaní môjho videa. V tomto videu vám ukážem, ako si pripraviť domáci prírodný peeling z ruží a z kávy. Ruže v tomto období nájdeme všade. Vyberajte si však iba z overených zdrojov a ďaleko od cesty. Ruže z kvetinárstva bohužiaľ nie sú dobré, pretože boli zamrazené. Vypýtajte si teda od nejakého záhradkára alebo známeho. Zvoľte si tie najvoňavšie. Na prípravu peelingov budeme potrebovať ružové lupienky, olivový olej, kávu, cukor, nádobky a mixér. Pre ružový peeling dáme do mixéru ružové lupienky, cukor a trošku olivového oleja. Ingrediencie zmixujeme a následne vložíme do nádobky. Na začiatku sa nám môže zdať, že náš mix vonia až príliš po olivovom oleji, ale ak necháme všetko chvíľu odstať, náš peeling krásne prevoňajú ružičky. Rovnako to platí aj pri kávovom peelingu, ktorý si ideme práve teraz pripraviť. Kávový peeling si pripravíme úplne rovnako ako peeling z ruží, ale namiesto ružových lupienkov použijeme mletú kávu. Pri príprave môjho kávového peelingu som použila trošku viac oleja ako bolo treba, takže odporúčam o trošku menej. Nemám presné mierky a všetko som robila od oka. Konzistencia je vtedy správna, ak bude taká ako môj ružový peeling. Tieto prírodné peelingy sa postarajú o odumreté časti kože a môžu poslúžiť aj ako krásny darček. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, dajte like, napíšte niečo do komentáru a prihláste sa na odber, aby ste vždy vedeli, čo je nové. Označte aj ten maličký zvonček, aby ste dostávali upozornenia a teším sa na vás v novom videu. Ahojte!